pôjdete voliť? Áno, chodím pravidelne. No určite. No, pôjdem voliť, ale nie tých, čo minulý rok. Chystáte sa tento rok voliť? Nie. Určite sa zúčastním. Určite áno. Ja si myslím, že to je každého povinnosť, lebo ľudia, ktorí sa potom sťažujú a rozprávajú a potom sa ho spýtam, bol ste voliť? Že nebol som. No, tak prečo sa sťažujete?